Dobrý večer, vážení priatelia. Máme za sebou ďalší týždeň boja so slintačkou a krývačkou, nákazou, ktorá ohrozuje slovenské národné záujmy v poľnohospodárstve a v potravinovej bezpečnosti. Doteraz sú potvrdené 4 lokality výskytu na Slovensku, ale objavujú sa nové v Maďarsku s presahom do Rakúska a zvyšuje sa nervozita v celom regióne. Dnes som navštívil centrálny krízový štáb umiestnený v Gabčíkove, ktorý rieši všetky aspekty nákazy. Od identifikácie nákazy až po uskladnenie usmrtených zvierat a opätovnú prípravu napadnutých fariem na obnovenie chovov. Je pravdepodobné, že na základe požiadaviek členov krízového štábu budem nútený v pondelok zvolať ďalšie mimoriadne zasadnutie vlády, aby sme im uľahčili prácu. Potvrdila sa genetická zhoda vírusu zo vzorkov z Maďarska. Preto najpravdepodobnejšou cestou prenosu na Slovensko bol vietor. O to viac musíme byť doma dôrazní pri prijímaní reštriktívnych a preventívnych opatrení a nemôžeme ich odkladať len preto, lebo zrazu máme na Slovensku 1 000 000 expertov na kravy, predovšetkým v opozícii a v televízii Markíza. Je mi veľmi ľúto, že doteraz muselo byť usmrtené veľké množstvo zvierat, vrátane zvierat z malých domácich chovov. Ak však situáciu podceníme a zanedbáme, výsledkom môže byť, že slovenská živočíšna výroba kľakne na kolená s katastrofálnymi dôsledkami pre celé slovenské poľnohospodárstvo a potravinovú sebestačnosť. Som rád, že pán minister Richard Takáč už pracuje na schémach odškodnenia tak pre malých, ako aj pre veľkých chovateľov. Ako som vyhlásil, nenecháme poľnohospodárov v štychu a urobíme po finančnej stránke všetko, aby mohli obnoviť svoje chovy. Samozrejme, že opozícia a média sa na krývačke a slintačke priživuje. Hľadajú senzácie, šíria klamstvo a paniku. Dnes som išiel do Gabčíkova aj preto, aby som členov krízového štábu podporil a predovšetkým im oznámil, ako ich prácu hodnotili experti z Európskej únie, ktorí boli na Slovensku niekoľko dní a priamo na mieste sledovali činnosť a postupy našich veterinárov, policajtov, vojakov, hasičov, poľnohospodárov a ďalších, ktorí sa musia do boja s touto nákazou zapájať. Toto hodnotenie zaznelo aj včera na zasadnutí príslušného orgánu Európskej únie. Dovoľte mi, aby som toto hodnotenie odcitoval. Súčasne žiadam opozíciu a médiá, aby hodnotenie rešpektovali a prejavili úctu k ľuďom, ktorí sa už dlhé dni nezastavili ani na minútu. Citujem teraz z hodnotenia. Prijaté opatrenia slovenskými orgánmi boli včasné, odborne realizované a v súlade s európskou legislatívou. Slovensko zvláda situáciu, no riziká stále pretrvávajú. Koniec citácie. Verím, že k týmto slovám netreba v tomto okamihu nič dodávať. Iba že všetkým ďakujem, celej pyramíde na čele s ministrom Takáčom a hlavným veterinárom pánom Chudým. Vážení priatelia, je len časovou náhodou, že v tomto období začína splnomocnenec vlády pre COVID poslanec Národnej rady pán Kotlár prinášať ďalšie a ďalšie závažné informácie o manažovaní covidu, či o používaných postupoch vrátane očkovania. Každý, kto má potrebu kopnúť si do pána splnomocnenca, by si mal predovšetkým zobrať vzor z jeho pracovitosti a zanietenosti. Je všeobecne známe, že som bol otvoreným odporcom očkovania proti covidu rôznymi experimentálnymi vakcínami. Splnomocnenec vlády, pán Kotlár, predložil generálnemu prokurátorovi závažné dôkazy. Ja sám som bol oboznámený so závermi znaleckého posudku, vypracovaného renomovaným znalcom z Českej republiky. Podľa tohto posudku skúmané vzorky vakcín, ktoré boli na Slovensku použité, obsahovali enormne vyššie hladiny DNA, ako je povolené, a čo je najzávaznejšie, aj látky, ktoré výrobca, zahraničné farmaceutické firmy nepriznali v príslušnej dokumentácii k vakcínám. Ako by naši bratia Česi povedali, prúser ako hrom. Nemám kvalifikáciu na to, aby som hodnotil dôsledky očkovania takýmito vakcínami. Mám však právnickú kvalifikáciu a myslím si, že musíme požiadať o potvrdenie alebo vyvrátenie tohto znaleckého posudku a potom urobiť príslušné právne kroky proti dotknutým farmaceutickým firmám. Opozícia ma už stihla obviniť aj z toho, že som zodpovedný za rozhodnutie amerického prezidenta uvaliť 25% clo na všetky autá vyrobené mimo Spojených štátov.
Nevšimol som si, že by opozícia takto opľula aj francúzskeho prezidenta, britského premiéra či nemeckého spolkového kancelára. Veď aj oni riadia krajiny vyrábajúce autá, alebo čínskeho prezidenta. A potom sa mi čudujete, keď týchto našich opozičných nešťastníkov príslušne počastujem slovami, ktoré si zaslúžia. Pokiaľ ide o podstatu veci, je pravda, že máme na Slovensku obrovskú koncentráciu výroby aut. A to v Bratislave, v Nitre, Trnave, Žiline a o chvíľu aj pri Košiciach. Ak zoberieme počet aut vyrobených na Slovensku na jedného obyvateľa, tak sme svetová špička. So všetkými dôsledkami, ktoré takáto koncentrácia môže priniesť. Som v kontakte tak s príslušným komisárom Európskej komisie, ako aj s predstaviteľmi automobilového priemyslu na Slovensku. Rozhodnutie amerického prezidenta môže na Slovensku výrazne poškodiť predovšetkým Volkswagen a Jaguar Land Rover. Európska únia musí na americké 25% clo reagovať odvetnými opatreniami. Súčasne musí prísť so spoločným riešením pre celú Európu, aby automobilový priemysel ako chrbticu európskeho priemyslu ochránil. Jedno isté. Nebude možné nájsť dostatok finančných zdrojov aj na obrovské vyzbrojovanie, na ktoré sa Európa chystá, aj na záchranu európskych automobiliek. Veľkí chlapci si budú musieť vybrať, čo obetujú. Plánujem rokovanie s predstaviteľmi výrobcov aut na Slovensku s cieľom pripraviť na rokovanie európskych orgánov čo najkvalifikovanejšie návrhy a postupy. A pripomínam opozícii, že na konci sveta bolo zemetrasenie, či mi ho nechcú náhodou prišiť na krk. Vážení priatelia, nechcem otravovať za politikov, ale určite ste si všimli, že parlament sa rozbehol a prijíma zákony a volí. Absurdné a nepekné politické operácie, ktoré som musel urobiť po tom, čo sa Hlasu a Slovenskej národnej strane rozpadli kluby, by mohli nejaký čas fungovať. Naďalej platí, že tak Hlas ako aj Slovenská národná strana mohli rozpady svojich klubov riešiť samostatne a bez môjho zásahu a pri desatinových nákladoch pri porovnaní s tým, koľko museli zaplatiť teraz, keď neboli schopní dohodnúť sa s rebelujúcimi poslancami. Opätovne ďakujem klubu poslancov Smeru Slovenská sociálna demokracia za stabilitu a podporu pri riešení tohto mimoriadne citlivého problému. Samozrejme, že cítim nervozitu tak v Hlase, ako aj v Slovenskej národnej strane, ale znova pripomínam, že spolu prišli o 7 poslancov. Vládna koalícia stratila väčšinu a predčasné voľby nadobúdali reálnu kontúru. Chcem však veriť, že čas je najlepší lekár a že výsledkom tejto zvláštnej politickej operácie nebude to, čo mladému Churchillovi povedal jeho stranícky kolega, keď prvýkrát prišiel do britského parlamentu. Churchill sa totiž na svojho kolegu obrátil a spýtal sa ho, že či tí poslanci, čo sedia oproti v opozičných hlaviciach, sú teda tí hlavní nepriatelia. Na tomu skúsený matador odpovedal, že najväčších nepriateľov má hľadať predovšetkým vo vlastných radoch. No aby to nebolo len o epidémiách, clách či politike, tak som sa dnes po návšteve krízového štábu v Gabčíkove zastavil v Slovenskej národnej galérii. Privítala ma tam nejaká jačiaca novinárka asi z denníka N, ktorá nevedela vôbec stlmiť vzrušenie z toho, že môže na mňa jačať. Pozrel som si nádherné kusy od Benku, Medňanského, Alexieho, Ložníka a ďalších skvelých maliarov pôsobiacich na Slovensku. Nedalo mi a zavítal som aj do pavilónu moderného umenia, na ktorý upozornila nedávno ministerka kultúry Martina Šimkovičová. Nebudem hodnotiť, len poviem, že som videl zlomenú lyžu, na konci ktorej bol priklincovaný vibrátor, video klačiacej ženy pľujúcej niečo na zem, alebo pár sekúnd 26-minútového videa nahého chlapa, ktorý sám seba natáčal, či 100 tanierov nastoknutých na tyči. Proti gustu žiadny dišputát. Pani ministerka Šimkovičová má moju plnú podporu. Obdivujem jej odolnosť voči stálym útokom avarov a verím, že tak, ako sa snaží o slovenskú kultúru v iných oblastiach, aj v prípade Slovenskej národnej galérie urobí všetko preto, aby tieto moderné kúsky boli nahradené nádhernými slovenskými obrazmi, ktorých sú plné depozity. Pekný večer, vážení priatelia.